Zdravia vás, vaši obľúbení turisti. Dneska sme sa rozhodli, že ideme pokoriť kopec Klak, ktorý sa nachádza presne, vám ho aj ukážem. Ty ho asi moc neukážeš, no? Piče tam za tým, kurva, za tými stromami. A jebem na to, neukážem. A tam proste vzadu. No a proste, jak sa hovorí, Klak dneska klakne. To je piči, to ja po piči dneska vystarali. Bohužiaľ. Kračme takto vybavenou cestou. Vyše pol hodiny. To ešte malinký kopček. A my už taký, že však už nie je to tak len ďaleko, že za chvíľu asi tam. A kúkol, že 2,2 km hodina a štvrť. A teraz sme zistili, že vlastne ideme tam. Tebe jebe. Toho do piče. A prečo mi je doprava, keď máme ísť tam? Ja neviem. No ja to jebem. Neviem na to. Piči, ideme naspäť. A musíme sa dostať až tam dozadu, kurva, celkom ďaleko. No do piče. Jo. Tak sa ešte zajebem. Hop. Hop. Dneska klakol. Čo, už za turičku? Konečne v aute. Neviem na to. Bolo na čase. Bolo. Teraz môžeme ísť tak nájsť. A ísť do piče. A končí domov.